s vami. Zakončenie svätého Evanjelia podľa Matúša. Jedenácti učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im Ježiš rozkázal. Keď ho uvideli, kláňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil k nim a povedal im: Daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, milí priatelia, nachádzame sa na najstaršom kultovom mieste v tomto meste, najstaršom mieste kresťanstva. Podľa knihy, ktorú napísal Mikuláš Mišík o histórii Prievidze, v tomto kostole sa nachádzajú aj románske pohodlenie, ktoré steny alebo múry, to otázka 13. storočia, možno ešte hlbšie do histórie. Napriek tomu, že to je veľmi staré, nepredpokladáme, že by tu bolo bývalo niečo začiatku z Veľkej Moravy, aj keď niektoré legendy hovoria o založení Prievidze v časoch ešte predveľkomoravských, ale tieto dokumenty nejaké doložené nemáme. Teda nemáme tu nejakú kontinuitu od cyrilometodských čias, ale máme tu jedno veľmi dôležité na tomto mieste spojenie s cyrilometodskou dobou, a to je spojenie Mariánskej úcty. Východná cirkev so svojou úctou Bohorodičke mnohokrát bola vzorom pre cirkev západu a v takomto duchu, s touto úctou, vlastne ohlasovali kresťanstvo aj naši otcovia vo viere, svätý Konštantín, Cyril a svätý Metod na našom území, keďže sme v kostole, ktorý je zasvetený práve Panne Márii, tak myslím, táto duchovná kontinuita je tu veľmi silná, ktorá sa na toto miesto v Prievidzi špeciálne viaže. Myslím, že Cyril a Metod boli nielen ctiteľmi, ale povedal som to, že synmi Panny Márie. Lebo keď povieme nebudeme ctiteľmi, tak možno obdivujeme. Ale keď sme deťmi, tak to znamená, že sme podobní. Ježiš, keď hovorí o tom, aby sme boli deťmi nebeského Otca, tak hovorí, buďte dokonali, ako je váš nebeský Otec. Napodobňujte ho. Bude podobne láskavý ku všetkým. Toto je vyjadrenie jeho ponímania, o čom je Božie detinstvo aj. A ak sa mi niekto hlási k Panne Márii, že chce byť dcérou nebeskej Matky alebo synom, tak si myslím, že by to malo byť presne o tom istom. Aby postoje, aby naša hodnotová orientácia bola taká, aká bola u Márie. Ak sa pozrieme na život, aspoň niektoré črty zo života našich vierozvestov svätého Cyrila, ktoré vidíme, že mali veľa podobných prvkov s Pannou Máriou. Niekoľko aspoň poviem. Máriina úloha začala zvestovaním, keď neprišiel anjel Gabriel, ako hovorí Lukášovo evanjelium. A keď ju pozval, aby sa stala matkou vykupiteľa. Určite mnoho vecí z toho v tej chvíli nepochopila, ale pochopila Božie volanie. V Banskej Bystrici, v Padíne, v kňazskom seminári, na mozaike, ktorá tam tvorí čelnú stenu, je Mária s bielou listinou pred sebou, ktorá
kresťania si boli vedomí Božieho oslovenia. To nebolo len oslovenie cisára, bolo to oslovenie Božie. Oni svoj život zasvetili Kristovi a evanjeliu i ohlasovaniu evanjelia. A v takomto duchu cítili túto výzvu, toto pozvanie ako veľké Božie oslovenie pre ich život. A naozaj zavrhli do neznáma, dôverujúc Bohu, že vlastne je to jeho dielo spásy pre nich samých i pre tých, u ktorých ich posiela. Podobne ako Marino materstvo vlastne bolo dielo spásy i pre ľudí, i pre celé ľudstvo. Po Marínom fiat, po Marínom súhlase nasleduje panenské počatie Ježiša v jeho dne. A k tomuto by som pripodobnil to, s čím oni sem prišli. A to bolo vynájdenie alebo vytvorenie písma pre Slovienov. Aj keď rôzni historici píšu a hodnotia aj cirkevných kruhov, aj svetských kultúr, kde hovoria, že vlastne to bolo zrod našej kultúry, ktorá sa mohla v tom čase písomne zaznamenať. A bol to veľmi dôležitý krok. A z hľadiska aj toho, ako oni vlastne do tohto písma prekladali najskôr posvetné knihy, sväté písmo, liturgické texty, aj podobne. Bolo to v uvozovkách panenské písmo, naozaj vytvorené pre nás. Aj keď teda prijal niektoré prvky z gréčtiny, samozrejme svätý Konštantín Cyril, ale bolo to niečo naozaj pre tento národ, prvé pre Slovienov písmo. A bolo to niečo, čo podobne ako Mária, aj oni nejako brali z obrovskou odvahou. Včera večer som o tom hovoril v Farskom kostole, najmä o tom tie preklady svätého písma, liturgických kníh a liturgia v staroslovenčine, v jazyku judu, bola obrovskou odvahou na danú dobu, lebo tie barbarské jazyky, oproti gréčtine alebo latinčine alebo hebrejčine, ktoré sa používali ako liturgické jazyky, boli predsa len málo známe, málo definované pojmy a tým pádom sa aj ťažko prekladalo. Bola to obrovská odvaha, oni mohli byť aj videli v rôznych pozíciách, ktorí boli mimo v podstate cirkvi, nemuseli obhajovať svoje pozície, ale išli do toho s obrovskou odvahou a s láskou tým, ktorým vlastne toto písmo a tieto preklady adresovali. A myslím si, že práve ono nepochopenie mnohých tých pozitívnych vecí bolo tiež to, s čím boli podobní Panne Márii. Najskôr nebola pochopená hneď Jozefom, potom pri svojom synovi nebola pochopená svojim okolím, potom si rozprávali pri Panne Márii ako o 7 bolestnej. Oni tiež neboli vždy vo všetkom pochopení. S odvahou išli do veci ohlasovanie tak, ako ju pochopili, že je správna. Po prvom ohlasovaní, po prvom účinkovaní na Veľkej Morave odchádzajú do Ríma, to viete, a v Ríme v roku 867 bola schválená, aj teda v tomto smere v rámci západnej cirkvi bola schválená staroslovenská liturgia a ich preklady a v roku 869 vo februári tam svätý Cyril umiera. Zahovoril? Časy? Roky? Takže v roku 860 prišli, v 867 bola schválená liturgia, pápež Ján II a v roku 869, 14. februára, svätý Cyril v Ríme umiera. A vyzýva brata, ktorý bol starším bratom, aby pokračoval v práci, načatej práci národy, ktorú vlastne spolu, ako si obrávali. Mne to veľmi pripomína Ježišov výrok do Márii na kríži. Keď syn zomiera a vyzýva matku smerom k Jánovi, hľa, môj syn. Keď akoby jej zveruje úlohu vlastne pokračovať v jeho diele. Mária, chápeme tento výrok, ako sa stáva matkou cirkvi, rodiacej sa cirkvi a Mária bola teda vo večeradle pri zoslaní Ducha Svätého a tak ďalej. Ju tam cítime, že prijala túto úlohu.
prijíma úlohu svojho mladšieho, zomierajúceho brata, vracia sa na Moravu a pokračuje vlastne až do svojej smrti v roku 885 ohlasovaní. Na záver ešte jedna podobnosť. Nevieme, kde Panna Mária ukončila svoj život, svoje pozemské putovanie, ako sa hovorí dokno na nepozadí. Hovorí sa o Jeruzaleme, hovorí sa o Efeze a nič nie je isté. A veľmi podobné na tom je to, že aj keď teda hru svätého Cyrila si poznáme, hru svätého Metoda, ktorý bol prvým našim arcibiskupom, nevieme, kde je. Už skúmajú všelikde tie archeológovia, historici, niektorí majú také kuriózne pohľady, určite tu, ale nič nie je isté. Nevieme. Proste to miesto je pre nás ako si skryté. Ale o to viac, aj keď máme tento pevný bod nejakých telesných ostatkov svätého Metoda, o to viac nás môže spájať ten duchovný bod, aj ten bod mariánskej úcty, o ktorom hovorím. A myslím, že to je veľká výzva aj pre nás, aby sme nielen boli ctitelia, ktorí sa možno modlia ružence, možno pobožnosti, možno iné veci, ktorí sa možno zružujú a všeličo, ale aby sme sa stávali deťmi Panny Márie s tým, že ju chceme napodobniť o svojich životných postojoch k Bohu a samozrejme aj k ľuďom. Myslím, že to je dedičstvo otcov, ktoré prosíme, aby nám Pán zachoval a my sa snažíme, aby sme ho aj my zachovali vo svojich životoch.